Niektoré miesta vás zavolajú, aj keď ich ešte nepoznáte. Vítajte v Marhani. Dom, ktorý vám dnes ukážem, ešte nie je hotový, ale práve v tom je jeho čaro. Možno je to práve ten, o ktorom ste snívali. Zastávaná plocha takmer 150 m2, pozemok s výmerou 984 m2, rovinatý, slnečný a s vlastnou garážou. V cene je vypracovaný projekt, takže môžete začať s prestavbou hneď bez čakania. Je to presne ten typ domu, ktorý si zamilujete. Nie pre hotový dizajn, ale pre možnosť začať úplne od znova. 2 podlažia, letná kuchyňa, technické miestnosti, na poschodí 3 izby a všetko je pripravené na premenu. Marhaň. Pokojná obec s bohatou históriou obklopená prírodou. Len 10 minút od Giraltoviec, 20 do Bardejova a 35 do Prešova. Tu nájdete ticho, voľnosť aj spojenie s mestom. Je to dom, ktorý môže byť čímkoľvek. Víkendovým únikom, štýlovou chalupou alebo vašim novým domovom. Teším sa na obliadky s vami.